Zostaneme ešte trošku pri tej vojenskej tematike, aj v tejto pesničke sa vojna spomínala, ale v tejto už nebude, prosím vás pekne, nebude žiadna krv. Tu budeme spomínať my s Ľubom, ako to bolo, keď nás na tú vojnu brali. Pozrite sa, ako dlho mi to trvá. Strašné čosi. Nie, mladenci, to je preto, že som si nedal štamprnú, lebo nemôžem. No. Mám abstiaka, sa mi ruky teraz. Zahráme a zaspievame asi najznámejší verbung z tejto lokality. Z tejto lokality. A to je Kačenka Turánska. A to bude posledná? Takže to je už posledná, vážení. Takže dýchová hudba Lieskované sa bude s vami lúčiť. Takže Kačenka, musíme, veď ešte budú ďalšie súbory, však by ste tu boli do polnoci. No. Však sa to všetko trošku posunulo. Nebojte sa nič, ešte si užijete muziky. Áno, kľudne si nás zavolajte, my k vám prídeme, zahráme a budeme hrať aj pol dna, celý deň. Nebojte sa. A hned dneska je odtalto. Čiže Kačenka Turánska a majte sa.